futbalový klub Spartak Trnava. Chceme priblížiť vlastne my hráči fanúšikom trošku nás a prezentovať futbal Spartak v tom dobrom svetle. Našej 7. C. Neprezradím jeho meno. Bola to, myslím si, že dobrá akcia, vydarená. Žiaci mali záujem o otázky, ako to funguje v Spartaku, a my sme im priblížili vlastne ako sme začínali s futbalom, aký máme vzťah k Spartaku. Mne sa to stalo tiež, moja kariéra nevyšla až taký. No, tí mladí ľudia, ktorí fakt nemajú častokrát takú možnosť sa zoznámiť s tými podmienkami, s tými možnosťami ohľadom futbalu, ísť na futbal, tak teraz sme im to priniesli, tie myšlienky priamo do školy, a ja verím, že minimálne 30 až 40% tých detiek fakt bude o tom pozitívne rozprávať. My sme nastolili tú laťku tak, že v tých ďalších základných školách, kam zavítame počas jarnej časti, že bude to minimálne tak dobré ako tu.